Teraz by som ďalšie materiály uvádzal spôsobom, prečítam bod, pod ktorým je uvedený materiál, nebudem čítať celé názvy materiálov, otvorím ich hneď rozpravu, pokiaľ sa nikto neprihlási, uzavriem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu, aby uvádzala návrhy uznesení tak, ako sa to umožňuje, čiže návrh uznesenia tak, ako je uvedený v materiáli, aby sme nemuseli čítať celé návrhy uznesení. Čiže bod 28, tak ako ho máte predložený, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje po prvé priamy predaj nehnuteľnosti podľa predloženého návrhu a po druhé prevod vlastníctva nebytových priestorov podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 29, tak ako ho máte uvedené v materiáloch a otváram rozpravu k tomuto bodu. Uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje po prvé priamy predaj spoluvlastníckeho podielu nehnuteľnosti podľa predloženého návrhu a po druhé prevod vlastníctva nebytového priestoru podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania. Prejdeme k materiálu, ktorý je uvedený pod bodom číslo 30, nakladanie s majetkom mesta, tak ako to máte uvedené v materiáli číslo 30 a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlasí, uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj spoluvlastníckeho podielu podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 41 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 31, takisto nakladanie s majetkom mesta, tak ako je uvedené materiály pod bodom číslo 31 a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu o uvedenie návrhu uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemkov podľa predloženého návrhu pre SBD 3 Košice. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 41 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prichádzame k bodu číslo 32, tak ako je uvedený v poznámke z odňatie pozemkov zo správy Mestskej časti Košice Staré Mesto a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje po A odňatie majetku vo vlastníctve mesta Košice zo správy Mestskej časti Košice Staré Mesto podľa predloženého návrhu a po B priamy prenajom časti pozemkov pre Labaš SRO za účelom výstavby parkoviska podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 1 bol proti, 1 sa zdržal hlasovania, uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, prejdeme k bodu 33. Odňatie pozemku zo správy Mestskej zelene a jej prenájom Mestskej časti nad jazerom za účelom výstavby parkoviska. Otváram k tomuto diskusiu.
Pán starosta Petr Valský, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja osobne by som navrhoval, aby sme všetky tieto pozemkové záležitosti zahrnuli do jedného hlasovania o nich až po bod 62, lebo budeme otvárať, zatvárať tieto bone. Neviem, či je to možné, teda bolo by dobre, keby niekto povedal. Myslím, pán starosta, že na rokovaní mestského zastupiteľstva tento akt nie je možný. Ak sa nikto ďalší nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje po A odňatie majetkov v vlastníctve mesta Košice zo správy Mestskej zelene a po B priamy prenajom pozemkov pre mestskú časť Košice nad jezerom. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 34, odňatie majetku mesta zo správy a priamy prenájom Starému mestu. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram diskusiu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schváľuje po A odňatie majetku vo vlastníctve mesta Košice zo správy mestskej časti Košice Staré mesto a po B priamy prenajom časti pozemkov pre mestskú časť Košice Staré mesto podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 35, k materiálu, tak ako ho máte uvedený pred sebou a otváram k nemu diskusiu. Ak sa nikto nehlási, uzatvára možnosť prihlásiť sa do diskusie a poprosím návrhovú komisiu. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje po A odňatie majetkov v vlastníctve mesta Košice zo správy mestskej časti Košice Staré mesto podľa predloženého návrhu a po B priamy prenajom časti pozemku pre mestskú časť Košice Staré mesto podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 36, tak ako ho máte s názvom materiálu, tak ako ho máte uvedené. Prosím, otváram k tomuto bodu diskusiu. Ak sa nikto nehlási, uzatvára možnosť prihlásiť sa do diskusie a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo podľa príslušných ustanovení schvaľuje zverejnenie nehnuteľnosti pozemku podľa predloženého návrhu do správy mestskej časti Košice Šebastovce. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 37 s názvom, ako ho máte uvedený pod bodom číslo 37 a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje zverejnenie nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu do správy mestskej časti Košice Pereš. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 38 s názvom, ako ho máte uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto do rozpravy nehlási, uzatvára možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemkov podľa predloženého návrhu pre doktora Martina Kováča. Prosím, hlasujte.
Konštatujem, že za bolo 43 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 39 s názvom tak, ako ho máte uvedený v materiále. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatvára možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemku podľa predloženého návrhu pre doktora Mariana Rošáka. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 40 s názvom materiálu, tak ako je uvedený pod bodom 40. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje odplatný prevod dokončenej investície podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 41, tak ako ho máte uvedený v materiáloch a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatvára možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj časti pozemku podľa predloženého návrhu pre spoločnosť KDUO. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu 42 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje prenajom pozemkov podľa predloženého návrhu pre mestskú časť Košice Ťahanovce. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, prejdeme k bodu číslo 43, s názvom tak, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje zámenu pozemkov podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 44 s názvom tak, ako ho máte uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení berie na vedomie informáciu k prevodu nehnuteľného majetku podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 0 bolo proti, 1 sa zdržal hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 45 s názvom materiálu, tak ako je uvedený pod týmto bodom a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje opravu uznesenia číslo 360 z 12. rokovania Mestského zastupiteľstva v Košiciach zo dňa 18. júna 2012 nasledovne podľa predloženého návrhu.
Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania. Uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 46 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj časti pozemku podľa predloženého návrhu pre Karola Fischera. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 43 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu 47, k materiálu s názvom, ako ho máte uvedený pred sebou a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj časti pozemku pre firmu Dajan SK. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 48 s názvom, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje prevod spoluvlastníckeho podielu mesta Košice spoluvlastníkovi Antonovi Majorošovi podľa predloženého návrhu. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 49 s názvom tak, ako je uvedený v materiále, otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemku podľa predloženého návrhu pre inžinierku Ivetu Pavlenkovú. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 43 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 50 s názvom tak, ako ho máte uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemku podľa predloženého návrhu spoločnosti Hunter Košice. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 51 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Filipko, máte slovo. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené zastupiteľstvo. Chcel by som sa opýtať v súvislosti s týmto odpredajom. Na majetkovej komisii nám bola podaná informácia, teda pôvodný materiál bol navrhnutá cena, tuším 107 000 eur, možno nehovorím presne. Majetkové oddelenie odporúčilo takúto cenu a na základe vysvetlenia majetkového oddelenia nám bolo teda povedané, že spoločnosť Slovnaft oznámila listom mestu Košice, nepamätám si podrobnosti. Fakt je ten, že neakceptuje vyššiu cenu, ako je podľa znaleckého posudku. Vzhľadom na to, že všetky odpredaje, ktoré sa uskutočňujú
poslednom období alebo štandardne. Mesto Košice si ráta k cene zistenou podľa znaleckého posudku ešte DPH a náklady za tento proces. Spoločnosť to neakceptovala a my sme boli vlastne požiadaní ako členovia majetkovej komisie, aby sme schválili cenu 90 000, ale s tým, že pokiaľ sa nepodarí dohodnúť ináč. Mňa by zaujímalo, či sa vôbec uskutočnilo rokovanie o akceptovaní našej pôvodnej ceny, lebo myslím si, že aj v rozpočte mesta. Myslím si, že v rozpočte mesta by tých 17 000 eur navyše alebo 15 určite bodlo a na druhej strane spoločnosť Slovna si myslím, že je dostatočne silný partner alebo spoločnosť, ktorá by to mohla zaplatiť. Vznikol takto precedens, keďže tu upúšťame od tých nákladov od predaja a DPH. Ja žiadam odpoveď a ak nebolo rokovanie, tak v tomto prípade by som aj odporúčil prerokovanie tohto bodu prerušiť a vrátiť to na nasledujúce rokovanie a rokovať o tej vyššej cene, lebo fakt tie peniaze by sa hodili. Ďakujem. Je tu niekto z majetkového alebo z majetkovej? Kto si pamätá? Nemusíte sa hlásiť všetci, stačí mi, keď jeden z vás sa prihlási. Dobre, keď nikto, poprosím niektorého z poslancov, aby dal procedurálny návrh na prerušenie rokovania o tomto bode. Pán starosta Petrovalský. Ďakujem. Ja len chcem zareagovať na svojho predrečníka. Ako si môže mesto účtovať DPH, preboha, že však mesto nie je placom DPH. Hej, toto je daň z príjmu, nie DPHčka. Hej, daň z príjmu. Dobre, pán poslanec Filipko, nech sa páči. Ďakujem. Dávam procedurálny návrh na prerušenie prerokovania tohto bodu. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Nech sa páči, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 43 poslancov, 0 bolo proti, 1 sa zdržal hlasovania. Rokovanie, teda rozpráva o tomto bode a tým aj celý bod bol prerušený. Prejdeme k bodu číslo 52 s názvom tak, ako máte uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje priamy predaj pozemkov podľa predloženého návrhu pre inžinierku Máriu Gromovú. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 53 s názvom materiálu, tak ako ho máte uvedený a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku vlastníctva mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 43 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 54 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku vlastníctva mesta Košice podľa predloženého návrhu. Ďakujem, prosím, hlasujte.
Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 55 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Ja otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku v vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Ďakujem, prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania a uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 56 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku v vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania a uznesenie bolo schválené. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 57 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku v vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovania a uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 58 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku v vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania, uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 59 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku vo vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania a uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 60 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto do rozpravy nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prenesenie návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku v vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania. Uznesenie bolo schválené. Ďakujem a prejdeme k bodu 61 s názvom tak, ako je uvedený v materiáli. Ja otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia.
Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku vo vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 44 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovanie, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 62 s názvom materiálu, tak ako je uvedený v materiáli a otváram k nemu rozpravu. Ak sa nikto do rozpravy nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku vo vlastníctve mesta Košice podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 45 poslancov, 1 bol proti, 0 sa zdržalo hlasovania. Uznesenie